deti. V tomto milostivom čase vás pozývam na modlitbu srdcom. Deti moje, vytvárajte modlitbové skupiny, v ktorých sa budete povzbudzovať k dobru a rásť v radosti. Deti moje, ešte ste ďaleko, preto sa znovu obracajte a vyberte si cestu svetosti a nádeje, aby vám Boh daroval hojnosť pokoja. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Ahojte deti, zdravíme vás z Mečokoria. Tento mesiac nás naša nebeská mama pozvala, aby sme neostali sami. Dala nám novú domácu úlohu. Čože? To už aj Panna Mária dáva domáce úlohy? Deti, táto úloha sa vám bude určite páčiť. No neviem, mne sa asi žiadna domáca úloha nepáči. Veronika nefrflí. Je to predsa Panna Mária. Je krásna a dobrá. Jej úlohy budú určite také isté. A Veru, máš pravdu. Domáca úloha znie modliť sa za nových kamarátov, s ktorými sa budeme môcť modliť a rozprávať o Bohu. Čo na to poviete? No, to ozaj neznie zle. Modlím sa presa rada. Hovoriť o Bohu nie je nuda, lebo každý z nás ho pozná inak. A keď sa o ňom rozprávame, prináša nám to väčšiu radosť. A Boh nám môže poslať dobrých kamarátov, od ktorých sa budeme učiť dobré veci a ktorých aj my môžeme naučiť niečo dobré. To by bolo super! V nebi sú sami dobrí kamaráti, ktorí sa rozprávajú a prechádzajú. Aj spievajú. Áno, aj spievajú. Nikto tam nie je sám zatvorený v izbe, lebo samota je smutná. A spoločenstvo nám predsa prináša radosť. Na príhovor Panny Márie, našej drahej matky, ťa Ježišu prosíme, požehnaj nám priateľov podľa tvojho srdca. Aby sme sa vždy mali s kým modliť a rozprávať o tebe. Mária, kráľovná pokoja, oroduj za nás. Amen.